Moje meno je Petra Baliová a v profesijnej oblasti sa venujem učiteľstvu. Tak ako väčšina ľudí v progresívnom Slovensku, ani ja nemám veľa skúseností s politikou, považujem to však za svoju výhodu. Dokážem sa na veci pozerať inak ako súčasní politici. Súčasná politika ma iritovala už dlho a cítila som, že treba niečo zmeniť. Prišlo progresívne Slovensko, v ktorom som od jeho počiatku, ešte počas dobrovoľníckych čias, keď to bolo iba občianske združenie, a už vtedy tam bolo kopu nadšených ľudí, ktorí chceli niečo zmeniť. Všetky tieto aktivity prispeli k pozitívnej zmene a verím tomu, že naša aktivita pred voľbami do Národnej rady prispeje rovnako k pozitívnej zmene. Na súčasnej politike mi prekáže najmä nesplnené sľuby a spôsob komunikácie, ako momentálne súčasní politici a političky komunikujú. Myslím si, že ľudia očakávajú, že začneme konečne komunikovať vecne, konštruktívne a pokojne. A tak dosiahneme zmeny, ktoré máme určené.